Pajero. Počkaj chvíľu, zase posadný poťah. To bude mať čo robiť tým mladom hore. Dobre, môžeš. Tam bude to hlasa. To bude? El prezidento ide. Jak frfle ten snorkel. A Milan nemá šnorchel? Nemá. Ale aj nemá na salóne vychodí. A ja mám šnorchel, však nevidím, kurni. Má, má. Ja si to mi bolo hodky a hodky. Hej, je tam ešte niekto? Nie.